Čaute motoradiaci, toto za mnou je výkladná skriňa všetkých technológií, ktoré sa dajú obchať do moderného Sports Tourera. Je to 200-koňová, kompresorom preplňovaná Kawasaki Ninja H2SX 2022. H2 SX-ku máme dokonca v SE-čkovej verzii, to znamená, že má semiaktív, má Brembo stylema monobloky aj s Brembo kotúčmi vpredu, trošku inú farebnú kombináciu a krásne, naozaj veľmi krásne frezované diely na kolesách. Táto motorka je podekel narvaná modernými technológiami, Kawasaki to vzala pekne od podlahy a všetko to spracovanie, ktoré sme vždy na H2-kách chválili, to tu zachovala, je to naozaj veľký turistický stroj a do toho prichádzajú tie moderné technológie. Hneď vám ich vymenujem. Ja som si na to všetko musel dokonca zobrať papier, kde to mám všetko spísané, aby som náhodou na niečo nezabudol, lebo je toho naozaj že veľa. No, ale poďme pekne po poriadku. Vaše predplatné Pornhub Premium práve vypršalo. Á, nie, to je asi niečo iné, prepáčte. Tuto to mám. Vyhrievané rukavete v základe, hlavný stojan v základe, kompletná elektronika vrátane novej 6,5 palcovej farebnej prístrojovky s konektivitou. Bezkľúčové ovládanie Kawasaki sa po dlhšom čase vracia k bezkľúčovému ovládaniu. Máš tu úpravu motorovej brzdy. Jediné, čo tu máme návyše k tomuto SE-čku, sú tieto kufre. Oni majú ceníkovú cenu 900 eur. Je to vlastne paket Tourer, ale inak je to SE-čko, tak ako má byť, teda Special Edition. My v redakcii milujeme športové motorky a takisto milujeme turistické motorky. No a už si neviem ani predstaviť lepšiu kombináciu športového túrera, ako je táto SX-ka. Ja som dokonca si myslel, že budem musieť toto video dať spraviť niekomu inému, pretože už sa cítim príliš zaujatý a príliš sa mi páči. A hneď ti aj poviem prečo. Pretože na tejto planete neexistuje iná motorka, na ktorej by si mohol ísť 260 po diaľnici s dvoma kuframi a ona bude pritom pokojná ako Dalaj Lama. Lenže toto SX-ko je a ja som z toho úplne odpísaný. Normálne, že nespím, nejem, iba sa vozím. V tej estetike, ktorú sme vždy chválili na H2-kách, teraz Kawasaki pridala, že všetky možné technológie a ja som odpísaný, normálne som z toho odpísaný, málokedy sa mi to stáva, ale táto motorka si zo sebou nesie tú charizmu, ktorú Kawasaki vždy vedela dať do veľkých túrerov. Či už to bola ZZR 12, potom 14, potom to bola GTR, to boli veľké, naozaj veľmi dobré túringové stroje a táto SX 2022 je, že nie je plnohodnotným pokračovateľom tohoto génu, ale ona je, že vyzdvihla ho o niekoľko levelov tými modernými technológiami a tým, ako sa kultivovane správa. Naozaj, že všetky klobúky dole. No a táto nová SX-ka sa až príliš podobá so svojím predchodcom. Naozaj tam nie je až tak veľa dizajnových rozdielov, ale taký jeden hlavný dizajnový bod, ktorým sa dá nová SX-ka rozlíšiť, je, že má oveľa menšie svetlo a to preto, lebo nižšie sa nasťahoval adaptívny radar. To je proste ten senzor, ktorý sníma auta pred tebou. O tom si ešte porozprávame. No a vzadu to vyzerá tiež dobre, pretože všetci ostatní výrobcovia to proste buchli takú nepeknú čiernu kocku, ktorá dizajnovo absolútne nesedí k zvyšku motorky, ale Kawasaki to krásne dizajnovo zapracovala aj tuto. Je to všetko tak spravené, že ani by si to možno nevšimol, že tam taký radar je, ale on tam skutočne je a je už v základe. To znamená, že nepotrebuješ SE-čkovú verziu na to, aby si adaptívny radar a detekciu mŕtvého uhla mal. A dokonca Kawasaki využíva predný radar aj na varovanie pred kolíziou. Vtedy, ak také niečo hrozí, sa ti tam všetko na tej prístrojovke rozblika, ale nedokáže SX-ka brzdiť. Pri adaptívnom radare dokáže brzdiť, ale pri varovaní pred kolíziou jednoducho nezabrzdí. Akože ja už len keď sa ku nej približujem, tak cítim tú charizmu, ona sa proste ku mne prihovára, tá SX-ka, ona je tak neskutočne krásne spracovaná. Tu nie je milimeter, ktorý by nebol že dokonale spracovaný. Už len toto z toho normálne, že dýcha turistika, diaľková, vysokorýchlostná, že nádhera. A toto, ona je tá motorka dosť veľká, musím povedať, že je dosť veľká, ako keby ju stávali pre veľkého Európana a ako keby ju vôbec nekreslil Japonec. Toto všetko, páčky s ovladačmi, aj táto prístrojovka, to je presne tak, ako sme boli zvyknutí na starých
na starých túreroch. Vidíš, už mám normálne zachrypnutý hlas, čo nespávam celé noci, lebo si ju chcem kúpiť. No čak, čo mám robiť teraz? No? No, kámo, vedeli by sme tam spraviť nejakú cenu. Dobre, dobre, kámo, díky moc, čau. A vysoké plexy. Konečne je to plexy tak vysoké, že človek, keď zalahne, normálny Európán, ako sme my, a nie nejaký malý Japonci alebo Mark Marquez, tak si chránený pred vetrom, že 100%. A najlepšie je, keď túto na prístrojovke vidíš čísla, že 2, 7, 0. Zatneš a ideš. Pre Kawasaki je to prvý raz, čo použila adaptívny radar a teda celkovo obidva tie senzory vpredu aj vzadu. Adaptívny radar tuto funguje rovnako, ako sme zvyknutí u iných výrobcov. To znamená, že nastavíš si svoju rýchlosť, ja neviem, povedzme 1,50 kg na diaľnici a štandardne motorka tak ide, ale ak dobehneš nejaké auto, tak jednoducho tá motorka spomalí na rýchlosť toho auta. Ty si vieš tú rýchlosť medzi tebou a tým autom nastavovať v menu, je to asi v troch úrovniach. No a ak to auto zmizne, motorka sa automaticky vráti na 150, alebo ak vyhodíš blinker, tak normálne môžeš pridať plyn, alebo respektíve aj motorka sama, ak zistíš, že v druhom pruhu, tak sa vráti na tých 150. Najlepšie je, že teda môžeš overrideovať to plynom a najlepšie je, že môžeš popri tom aj kvaltovať. Motorka využíva na spomalenie aj brzdy, ale nedokáže sama zabrzdiť na nulu. Zadný radar, ako som už hovoril, ten je na to, aby detekoval, že máš v mŕtvom uhle nejaké vozidlo, motorku alebo auto. Ukazuje ti to tu také vystrážne trojuholníky v spätných zrkadlách, tak ako to poznáme napríklad z aut. Funguje to celkom dobre. Niekedy napríklad, ak idú motorkári cik-cak, tak ti to proste ukazuje, že niekto je za tebou, ale podľa mňa je to vlastne dobre, aby si vedel, že tam stále ten motorkár je. Plus, Kawasaki je prvý výrobca, ktorý prichádza s varovaním pred kolíziou. Je to jednoducho spravené tak, že ak motorka vidí, že sa príliš rýchlo približuješ k nejakej prekážke a buď nevyhadzuješ blinker, alebo nič nerobíš, tak sa tu všetko rozbliká a vyzýva ťa teda, aby si brzdil. Samozrejme, v bežnej premávke sa ti niekedy môže stáť, že to varuje zbytočne, ale to jednoducho preto, lebo to nie je, že úplne umelá inteligencia zo 160 IQ. Ona jednoducho vyratáva to, ako sa rýchlo približuješ k nejakej prekážke. To znamená, že ak je ostrá zakrutá a pred ňou je značka, že šípka, pozor, ostrá zakrutá alebo niečo také, motorka to môže považovať za prekážku a začne ťa upozorňovať. Alebo napríklad, keď dobiehaš nejaké auto a tvoja rýchlosť je oveľa vyššia než jeho a ty aj plánuješ ho obehnúť, ale nevyhodíš blinker, tak tá motorka nemá ako vedieť, že ty plánuješ to auto obehnúť, tak vtedy ti začne proste ukazovať na tej prístrojovke, že hej, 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 bacha. Nebude brzdiť, upozorňujem ešte raz, motorka nedokáže v tomto prípade ani pribrzďovať, ani nejako brzdiť, ani zastaviť. Je to všetko na tebe. Táto prístrojovka je pre Kawasaki úplne nová, a to aj veľkosťou, aj dizajnom, a musím ho, ten dizajn, iba pochváliť. Máš tam nekonečno veľa vecí, ktoré si vieš aj sám naprogramovať, čo by ti tam mali zobrazovať v tých poličkách. Je tam dokonca, ako pracuje ten kompresor, máš tam náklony, máš tam rôzne veci, a zároveň v móde Rider, máš tam samozrejme tri preddefinované jazdné mody, a v móde Rider ti dokonca ukazuje nastavenie odpruženia a systémov tuto dole v riadku. Normálne Kawasaki to má veľmi, veľmi dobre vymyslené a ja by som nedokázal ani, že milimeter zmeniť na tie prístrojovky, ani čo sa týka grafiky, a veľmi, veľmi dobre jasno svieti. Veľmi sa mi páči, že má čierne pozadie, dá sa to inak prepnúť aj do bieleho, ale v tomto čiernom to vyzerá oveľa lepšie. Inak do tých kufrov sa do každého vojde normálne, že integrálna prilba, a treba ich ovládať normálne, že kľúčom. Takisto aj tankovací otvor sa otvára normálne kľúčom, čiže musíš ho vyťahovať. A toto je krása normálne, že aerodynamické, aj trošku zapustené, aby neboli až také širokánske. Tu nemáme čo vyčítať, aj krásne spracované. Ľahko sa nasadzajú, ľahko sa dávajú dole. To je veľká spokojnosť. Akože je drahá SX-ka ako kokain, už v základe za to vysypeš 24 tácov, je to naozaj veľa. SX-ková verzia, ktorú mám teraz pri sebe, stojí 27.
Plus tieto kufre je potom ešte ďalších 900. Lenže ja viem, na čo teraz myslíš. Že za tie prachy si kúpíš nejaké pekné cestovné enduro, kde budeš mať veľa miesta, aj ty, aj tvoja priateľka. Lenže žiadne cestovné enduro nemá takúto charizmu. Akože áno, už zo mňa hovorí tá zaujatosť, ja to neviem zo seba dostať, ale ja by som bol schopný dať tých 27 za SX-ku a nekúpiť si cestovné enduro úplne vážne. No a ešte mi volal Avia, že aby som spomenul aj nevýhody tejto motorky. A sú to presne tieto. No. A to je všetko. Žiadne. Nemá žiadne nevýhody táto motorka. Čo, cena? Cena určite nie. To je tvoja nevýhoda, že nemáš toľko peňazí, aby si si ju mohol kúpiť. Lebo toto je zhmotnená dokonalosť. Viem si predstaviť, že ak by som sa úplne odosobnil, tak by som vedel povedať, že SX-K má možno trošku vyššiu hmotnosť, než by sa patrilo. Lenže bacha, tam máš dole kompresor, ktorý ti znižuje ťažisko a to znamená, že keď naložíš spolujazca a plné kufre, je to výhoda, pretože to ťažisko máš stále ešte ako keby stále niekde tam nižšie a nie tam v tom spolujazcu a v tých kufroch a tá motorka je potom neovladateľná. A k tomuto poviem ešte jeden fakt. Rovnakú hmotnosť mala niekedy aj ZZR 14. No ja som si teraz dal nejaké rakúske zakrutky, tak aby som sprostredkoval priame pocity po jazde. Opäť musím pochváliť extrémne, kvalitne a presne fungujúci quickshifter. Ja by som si dovolil tvrdiť, že Kawasaki ho má premakaný asi najviac zo všetkých výrobcov. On funguje až milimetrovo presne, aj všetko, páčky, plyn, všetko aj túto, čo vidíš, to je tak neskutočne presne spracované a tak neskutočne ľahko a presne sa s tým pracuje, že až neviem k čomu, k akej motorke by som SX-ku porovnal. Dokonca si myslím, že ona to dotiahla do takého top levelu, čo sa týka spracovania a celkovej takej takého pocitu vysokej kvality, naozaj. Zároveň podvozok veľmi mekučko funguje, semiaktívny, nie je taký rozhádzaný pred zakrutou, ako bol na nahej H2-ke, tu je to niečo úplne iné a nie, že by sa teda úplne vrhala SX-ka do zakrút, do rýchlych áno, také tie pomalšie, to už je trošku je do nich prerastená, ona má rada vyslovene rýchle zakrúty. Koniec koncov hádam to z tých videí onboardových, bude vidieť, že Kawasaki sa aj rada vytača, ale zároveň pritom k tomu vyslovene neprovokuje, ona to robí iba vtedy, keď ty chceš. SX-ka má rada také rýchlejšie zákruty, povedal by som, že tak 150 plus, naozaj také otvorené diaľnice, kopcovité, toto to je jej svet, kde sa cíti ako doma. Pomalšie zákruty dá, stále je to také, že musíš ju trošku presvedčiť do tej zákruty, najmä ak sú to, že rýchlo po sebe striedajúce sa zákruty, tak musíš to motorko trošku pracovať, pomáhaš si riadidlami. A keď SX-ka z teba ucíti, že chceš ísť rýchlo, ona urobí všetko preto, aby to číslo na tachometrii začínalo dvojkou. Ver mi, naozaj je to tak. A cítim potrebu ešte raz pripomenúť, že všetko, čo je tuto na SX-ke, je akoby trošku rozptýlené oproti tomu, čo cítiš na naháči. Na naháči oveľa výraznejšie počuješ to cvrlikanie v tom nasávaní. Tuto je to oveľa menej. A zároveň naháč sa ti dokáže dvíhať na zadnej, povedzme aj na štvorke. Ale tuto už to jednoducho poladili. Buď to poladili elektronickým plynom, alebo odpružením, ale naozaj tu je to všetko oveľa také kultivovanejšie, civilizovanejšie. Normálne akože s SX-kou prejdeš úplne v pohode aj po meste 50-60, ona ťa neprovokuje ťa nejako, ale keď
Vyjdeš za to mesto, otvorí sa cesta, alebo nebodaj, že dlhokánske diaľnice, tak to je presne svet, ktorý SX-ka miluje. No a ja už idem H2 SX-ku vrátiť. To je tá najmenej príjemná časť z celého testu, keď sa testovaciemu jazdcovi motorka až príliš zapáči. Ale hádam, to už za tie roky mám vychytané, jednoducho snažím sa, alebo musím sa odosobniť od motorky aj v prípade, že sa mi veľmi páči. Začnem zoširoka teraz. My sme na SX-ke polietali so spolujazdcom, polietal na nej Maťko, dosť kilometrov, v daždi sme jazdili, aj na režime Rain. Musím povedať, že je to obrovský skok oproti predchodcovi. S ním sme neboli až tak úplne spokojní, musím povedať. Ja by som mu nedokázal dať úplne plný počet bodov vo všetkom, ale táto nová SX-ka, ona preskočila o niekoľko priečok hore. A k tej jazde so spolujazdcom poviem, že mysleli sme si, že bude to niečo také, že spolujazdec bude musieť byť naprataný na jazdca v tých vyšších rýchlostiach, aby proste tvorili jeden celok, ale nie, my sme sa nemuseli vôbec ani dotýkať. Vzadu je to určite pohodlie porovnateľné s veľkým cestovným endurom, celkom určite. A SX-ka je pri jazde so spolujazdcom nekonečne prívetivá. Môžeš si to, keď chceš, napríklad preklikať aj na režim Rain, aby si to mal všetko také jemnejšie, to striedanie zrýchlenia a brzdenia, aby ste proste nelietali obidvaja dopredu, dozadu. Už len ten štvorvalec, to všetci vieme, že štvorvalce, aké sú jemnúčke, ale toto je ešte povýšené tým quickshifterom, neskutočne jemnou prácou prevodovky a veľmi, veľmi jemnúčko pracujúcim motorom, to je až niečo neopísané, to je úplne že iná dimenzia. Ja to neviem, ako by som to, k čomu by som to prirovnal, alebo ako by som to ešte viac opísal, ale naozaj tá jazda je veľmi kultivovaná, veľmi taká civilná, nezakerná, nože krása. A v noci išli sme aj v noci z nejakých akcií a tak ďalej a toto je, že až futuristická motorka, by som povedal. Normálne, že Antigreta Futuro Teleport. A prečo Antigreta? No preto, lebo SX-ka má vyššiu spotrebu, naozaj. Pri jazde so spolujazdcom, ak sa aj trošku krotíš a idete také nejaké normálnejšie rýchlosti, povedzme do 150 alebo do 170, tak tá spotreba je okolo 7. Ale keď ide jazdec solo a je to športový jazdec, ako teda povedzme, že ja a Maťko, že na tachometri rýchlosti začínajú väčšinou dvojkou, tak tá spotreba je, že 9,5, úplne v pohode. Je to naozaj dosť, ale nedávam to do nevýhod tejto motorky, pretože ak má jednoducho niekto 27 papierov na takúto motorku, tak má aj niekoľko papierov na takú spotrebu a koniec koncov treba s ňou aj rátať. Je to vec verejne známa, nie je to niečo, čo objaví až potom. Samozrejme, veľa som rozmýšľal aj nad konkurenciou. Také motorky, ktoré by sa dali porovnať s SX-kou, sú viac menej iba dva. Jednou je Suzuki GSX-S 1000 vo verzii GT, ktorá stojí presne o polovicu menej. Je veľmi porovnateľná, čo sa týka takých jazdných vlastností, do určitej rýchlosti. Ona má iba 150 koní. Športovosť v zákrutách je veľmi podobná. Už tie vyššie rýchlosti samozrejme Suzuki GT nedáva, to nemá šancu. A polovičná cena Suzuki znamená, že má aj oveľa menej technológií. Áno, tam jednoducho Suzuki neovplýva až toľkými technológiami ako SX-ka. A ďalší konkurent je z tej istej stajne a to je Hayabusa. Jednoducho Hayabusa je niekde inde. Tam sú pravdepodobne konštruktéri trošku zviazaní tým legendárnym menom a tým, že oni nevedia veľmi akoby vykročiť z toho tieňa Hayabusy a nevedia tam jednoducho, alebo možno až nechcú, by som povedal, narvať nejaké moderné technológie. Hayabusa má tiež veľmi o dosť nižšiu cenu teda než SX-ka, ale až o takomto veľkom pohodlí, ako má SX-ka, sa jednoducho až tak veľmi rozprávať nedá pri Hayabuse. Ale celkovo takou vysokorýchlostnou turistikou je to porovnateľné, ale SX-ka to je najmä tými technológiami niekde úplne inde.
Fú, no musím ju aj vrátiť, tu je Sixku. Čo keby som tak utiekol? Čo keby som utiekol do Rakúska a nikdy sa už nevrátil? My samozrejme ďakujeme slovenskej Kawasaki, že nám požičali aj takú horúcu novinku, ako je Ninja H2SX 2022. A ďakujeme aj tebe, že sleduješ naše videá. Klikaj aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Vážime si, že nás sleduješ, vážime si, že lajkuješ naše videá, aj že ich komentuješ. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čau!